Ako prvé sa do streleckej listiny mohli zapísať Veľké Lovce. Galovičovú nakopávanú loptu však poslal Beger iba do pripraveného cicáka. Obidva celky sa neskôr skúšali presadiť strelami z väčších vzdialeností, no bez väčšieho úspechu. V 13. minúte zastavil pokus Galoviča domáci kapitán Danada a zo strelou Begera si poradilo niečo neskôr cicák. Na druhej strane zblokoval pokus tichého Solnoky a ten istý hráč mieril v 34. minúte nad. Bezgólové skóre stretnutia sa nemenilo ani po štandardke Ivana, ktorá iba tesne minula domácu bránu. Najväčšiu príležitosť na otvárací gól si vypracovali domáci, keď Výglacký v 41. minúte opečiatkoval konštrukciu Madarásovej brány. Prvý polčas sa skončil bez gólov. Po zmene strán boli aktívnejší domáci. Vránov pokus zastavil Madarás a tichého volej zblokoval v poslednej chvíli Todd. Hráčov Močenku útočné chute neopúšťali a ich bojovnosť bola odmenená v 57. minúte. Skóre stretnutia otvoril Tichý. Po góle začali tvoriť aj hostia. Vedenie domácim zachránil v 70. minúte po Mihokovom pokuse brankár Cicák. Jednogólové vedenie mohol naopak Močenok aj zvýšiť. Danodová hlavička v 80. minúte skončila vedľa. V zostávajúcom čase sa viac bojovalo ako hralo. Nakoniec Ačko futbalového klubu Močenok porazilo Veľké Lovce 1-0. S výkonom mojich hráčov som samozrejme veľmi sklamaný a myslím, že sme podali jeden najslabší výkon v sezóne. Svojím spôsobom prispel k tomu aj hlavný arbiter stretnutia, ktorý stretnutie nezvládol. Ale gratulujem samozrejme domácim, pretože odviedli bojovný výkon, snažili sa a zaslúžene zvíťazili. V prvom rade by som sa chcel chalanom poďakovať. To, čo sme si povedali v kabine pred zápasom, že ideme oduševnene za víťazstvom, aj keď to tak z úvodu tých 5 minút nevyzeralo. Mohli sme tam inkasovať gól, ale myslím si, že ďalší ten priebeh stretnutia sme mali pod kontrolou, boli sme lepším mužstvom, čo sa týka z hľadiska bojovnosti, nasadenia v tých osobných súbojoch, prechodu do tej finálnej fáze. Vypracovali sme si šance, už v prvom polčase žiaľ sme ich nepremenili, ale nakoniec myslím si, že sme dosiahli jediný gól zápasu, keď Jurij Tichý sa veľmi dobre zorientoval v 16 a zabezpečil 3 body pre Močenok. Futbalisti a mužstva Močenku sa so súťažným ročníkom 4. ligy Juhovýchod rozlúčia na ihrisku Horných Obdokoviec. Na predposledné Želiezovce strácajú pred posledným majstrovským zápasom 3 body.